Dobrý deň. Takže keďže správa o hospodárení, ktorú máte predloženú, sa venuje jednak dvom obdobiam a jednak dvom spoločnostiam, tak si tentokrát zoberiem tiež slovo na trochu dlhšie. Správa o hospodárení SFZ za rok 2011, ktorá vám bola predložená, sa vo svojej úvodnej časti venuje informáciám o Slovenskom futbalovom zväze a o organizáciách zriaďovateľskej pôsobnosti SFZ tak, ako boli spracované v poznámkach účtovnej závierke k 31.12.2011. Ďalej sa správa venuje samostatnej účtovnej závierke za rok 2011. Podľa schváleného rozpočtu bol hospodársky výsledok pre rok 2011 plánovaný vo výške mínus 1 924 000 eur. SFZ dosiahol výsledok hospodárenia za rok 2011, ako už bolo viackrát spomenuté, vo výške mínus 7 miliónov 35 tisíc eur. Rozpočet nepočítal najmä s ukončením spolupráce s UFASport Slovakia a s tým súvisiacou zmluvne dohodnutou pokutou za predčasné ukončenie spolupráce vo výške 4 milióny 950 tisíc eur, splatením celej pôžičky voči UFASport vo výške 400 tisíc eur a úrokov. Hospodársky výsledok bez týchto mimoriadnych výdavkov by bol mínus 2 milióny 85 tisíc eur. Plánované príjmy boli vo výške 7 miliónov 837 tisíc eur. Celkové dosiahnuté príjmy boli vo výške 7 miliónov 628 tisíc. Plánované výdavky boli vo výške 9 miliónov 761 tisíc. Skutočné výdavky v roku 2011 boli vo výške 14 miliónov 663 tisíc eur. Bez spomínaných mimoriadnych výdavkov UFASports by boli celkové výdavky 9 miliónov 713 tisíc eur. V správe je podrobne uvedená štruktúra príjmov v roku 2011. V príjmovej časti rozpočet SFZ počítal najmä s vyššími príjmami z marketingovej činnosti od UFASport Slovakia. K vyúčtovaniu celkovej dvoročnej spolupráce prišlo až pred ukončením zmluvy, pričom dosiahnuté výnosy neboli v očakávanej výške. Najdôležitejším faktorom, ktorý ovplyvnil celkové výnosy, bolo zníženie garantovanej sumy z pôvodných 2 milióny 300 tisíc eur o 387 tisíc 500 eur na základe podpísaného dodatku k agentúrnej zmluve. Takto už ponížená garantovaná suma zároveň zahŕňala všetky bartrové plnenia, teda športový výstroj, oblečenie pre reprezentáciu v majstrovstvách sveta a tak ďalej. Ročný príjem od partnera UFASports bol plánovaný v rozpočte vo výške 1 150 000 eur, čo bolo podľa 50% garantované sumy podľa zmluvy. Avšak za celkovú dvojročnú spoluprácu s UFASports bol len vo výške 1 128 000 eur. Zmluva s UFASports zároveň neumožňovala SFZ vyvíjať akékoľvek marketingové aktivity samostatne a na vlastný účet. Takéto konanie by bolo považované za porušenie zmluvy a s tým súvisiace sankcie vo forme zmluvných pokút od 50 do 200 tisíc eur. Marketingová spolupráca sa mohla z týchto dôvodov začať rozvíjať až po ukončení spolupráce s UFASports, čím do založenia SFZ Marketing v auguste 2011 vznikol ďalší výpadok z príjmov. V správe sa ďalej uvádza podrobná štruktúra dosiahnutých príjmov vo výške 7 miliónov 628 tisíc eur, tvorená najmä z dotácií ministerstva školstva, príspevkov iných organizácií, najmä FIFA, UEFA, vlastných príjmov, príjmov z prenájmov, predaja majetku, osobitných výnosov, príjmov z predaja reklamy a služieb, iných ostatných príjmov. Ďalej sa správa venuje výdavkom v roku 2011. SFZ sa nepodarilo dodržať výdavkovú časť rozpočtu plánovanú na rok 2011. Dôvodom nedodržania boli už spomenuté náklady na pokutu za predčasné ukončenie spolupráce, s ktorými SFZ nerátal. Dosiahnuté výdavky v celkovej výške 14 miliónov 663 tisíc tvorili najmä služby pri akciách, ktoré máte podrobne v správe. Ďalšou položkou výdavkov sú služby trénerov, športové poradenstvo, štartovné hráčov, príspevky iným organizáciám, tvorili príspevky od iných organizácií, ktoré SFZ ďalej poskytuje svojim členom, dotácie oblastným regionálnym futbalovým zväzom vyplývajúce zo zmluv. Ďalšími výdavkami sú náklady na reklamu a medializáciu, náklady spojené s marketingovými aktivitami SFZ, pričom najvýznamnejšou položkou sú priame náklady zo zmluvy UFASports a provízia z tejto zmluvy, náklady na výrobu reklamy, rotačné panely a tak ďalej. Ďalšou položkou je spotreba materiálu a energií. Ide najmä o spotrebu energie, spotrebu športového materiálu, ktorý zahŕňa opotrebovaný, poškodený, vyradený materiál. Prevádzkové náklady tvoria náklady súvisiace s bežnou prevádzkou združenia. Ide najmä o nájomné priestorov, kancelárie, sklady, právne účtovné poradenstvo a tak ďalej. Osobné náklady predstavujú náklady na mzdy, odvody, poistenie zamestnancov sekretariátu SFZ, ako aj oblastných a regionálnych futbalových zväzov. Ostatné náklady a odpisy zahŕňajú ostatné náklady minulých období,
preúčtovanie zrážkovej dane, paušálnu splátku UFA Sports, odpisy majetku a tak ďalej. Dane, poplatky, pokuty, penále zahŕňajú úroky z pôžičky, dary hráčom reprezentácie A, to boli automobily Kia Venga, ale najmä už spomínanú zmluvnú pokutu. V tejto časti správy máte aj uvedené zmluvne dohodnuté splátky pokuty. Okrem uvedenej pokuty bol SFZ povinný uhradiť aj nevyrovnané záväzky za spoluprácu v období od 9. mesiaca 2009 do 6. mesiaca 2011 z UFA Sport v celkovej výške 1 861 000 eur v dvoch splátkach. Prvá splátka ve výške 961 000 bola uhradená k 31.11., druhá v celkovej výške 899 000 k 31.3.2012. Zároveň k 31. decembru bola zaplatená aj prvá splátka pokuty vo výške 1 000 000 eur. Z pohľadu výdavkov na reprezentačné družstva v roku 2011 sa správa ďalej venuje nákladom na jednotlivé reprezentačné družstva podľa odohraných zápasov. Samostatnou kapitolou správy o hospodárení je prehľad pohľadávok a záväzkov 31.12.2011. Pohľadávky a záväzky sú v správe zoradené podľa najvýznamnejších položiek jednotlivých účtov. Správa sa ďalej venuje stavu finančných prostriedkov na bankových účtoch a finančnej hotovosti. Samostatná kapitola sa venuje obstaraniu majetku. V priebehu roka 2011 SFZ dokončil vybavenie nového sídla na Trnavskej ceste 100 nákupom nábytku počítačového vybavenia, prevažne z projektu FIFA Goal, určeného na vybavenie sídla SFZ a časť prostriedkov UEFA Hattrick projektu na vybavenie sídla. V roku 2011 SFZ nenakupoval športový materiál, nakoľko spolupráca so spoločnosťou Adidas skončila a nová spolupráca s Pumou začala až v roku 2012. Správa o hospodárení sa v závere venuje vykonanému auditu účtovnej závierky a priložená je i auditorská správa. Podľa stanoviska auditora účtovná závierka poskytuje vo všetkých významných súvislostiach pravdivý a verný obraz finančnej situácie Slovenského futbalového zväzu k 31. decembru 2011 a výsledku jeho hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu v súlade so zákonom o účtovníctve. Samostatnou kapitolou správy je správa o hospodárení SFZ Marketing SRO, novovzniknutej marketingovej spoločnosti. V auguste 2011 vznikla spoločnosť SFZ Marketing, kde SFZ vlastní 100% podielu spoločnosti SFZ Marketing, na ktorú SFZ zmluvou o prevode a využívaní práv, reklamnom partnerstve a o spolupráci zo dňa 31.8. previedol marketingové práva s cieľom ich využívania a zhodnocovania. SFZ Marketing dosiahol v roku 2011 celkové výnosy 171 000 eur. Z tejto spolupráce získal SFZ v roku 2011 čiastku vo výške 115 000 eur. Vzhľadom na to, že spoločnosť mohla využívať práva a zahájiť svoju činnosť až po ukončení spolupráce s UFA Sports, začala obchodovať s právami až v 3. kvartáli roku 2011. SFZ Marketing dosiahol za 4 mesiace roku 2011 hospodársky výsledok vo výške 24 eur. Podrobná štruktúra nákladov a výnosov za 4 mesiace činnosti SFZ Marketingu je súčasťou správy. Stanovisko auditora k účtovnej závierke SFZ Marketing je prílohou správy o hospodárení. Správa o hospodárení SFZ za rok 2011 a správa nezávislého auditora bola predložená na rokovanie ekonomickej komisie SFZ. Členovia komisie vzali na vedomie účtovnú závierku Slovenského futbalového zväzu a SFZ Marketing SRO za rok 2011, správu auditora a správu o hospodárení za rok 2011 100% hlasov a navrhli výkonnému výboru schváliť účtovnú závierku Slovenského futbalového zväzu, ktorá vykazuje stratu vo výške 7 miliónov 35 tisíc eur, vykazanú stratu zaúčtovať na účet neuhradené straty minulých rokov, schváliť účtovnú závierku SFZ Marketing 31.12.2011, vykazaný zisk zaúčtovať na účet nerozdeleného zisku minulých rokov, vziať na vedomie správu nezávislého auditora, vziať na vedomie správu o hospodárení za rok 2011. Ekonomická komisia zároveň odporúčila vedeniu SFZ s ohľadom na vysokú stratu za rok 2011 zvoliť razantnejší postup pri zostavovaní ročných plánov SFZ Marketing na rok 2011 a nasledujúce roky, aby narastajúcimi príjmami bolo možné umorenie straty počas roku 2012 až 2016. Hľadať ďalšie možnosti získania financií na celkové zlepšenie finančnej situácie. Finančné plány SFZ a SFZ Marketing na roky 2012 a 2016 zostavovať s cieľom maximálneho šetrenia výdavkov. Následne bola výkonnému výboru na zasadnutí dňa 4. septembra 2012 predložená správa o hospodárení SFZ rok 2011, ako aj stanovisko ekonomickej komisie.
Výkonný výbor na zasadnutí dňa 4. septembra 2012 schválil účtovnú závierku SFZ a správu nezávislého auditora uznesením číslo 111/12 Výkonného výboru SFZ s pripomienkami ULK. Pripomienka ULK sa týkala pohľadávky o výške 591 000 eur, ktorú máte uvedenú v správe, ktorá vyplýva z vyúčtovania spolupráce s UFASPORT Slovakia, pričom 1 milión eur, ktorý SFZ poskytol počas platnosti marketingovej zmluvy Únii ligových klubov, nezohľadňoval marketingovým partnerom neuhradenú kvartálnu splátku ani zníženie celkovej garantované sumy o bartrové plnenia. Únia ligových klubov uvedenú pohľadávku namieta, neeviduje v účtovníctve a navrhuje zriadenie samostatnej pracovnej skupiny k riešeniu daného stavu. Svoj názor prezentovali členovia Únie ligových klubov aj na zasadnutí výkonného výboru SFZ 4.9.2012. Samostatnou kapitolou o hospodárení SFZ je plnenie rozpočtu SFZ k 30.6.2012. Schválený rozpočet na rok 2012 počíta so ziskom vo výške 18 229 eur. Na základe priebežného vyhodnotenia hospodárenia SFZ k 30.6.2012 SFZ eviduje celkové výnosy vo výške 3 630 000 eur a výdavky v sume 3 628 000. Priebežný hospodársky výsledok 30.6. vykazuje SFZ vo výške 2 069 eur. Správa sa venuje plneniu príjmovej časti rozpočtu v porovnaní na plán 30.6.2012. Od ministerstva školstva SFZ počítal s príjmami vo výške 2 510 000 podľa plánovaného nového modelu financovania. Doterajšie plnenie je uvedené v tabulke. Vedenie SFZ naďalej rokuje s ministerstvom školstva o možnosti navýšenia dotácie pre štátnu športovú reprezentáciu, ako aj o modely financovania športu v roku 2013. SFZ v priebehu roka 2012 dočerpal príspevok z projektu GOAL 2 a v najbližších mesiacoch požiada o poskytnutie príspevku z GOAL 3 vo výške 300 000 eur z projektu FAP, bolo čerpaných do júna 130 000 eur. Ďalšie čerpanie je naplánované v ďalších mesiacoch. Z iných projektov FIFA podporila projekty logistiky, informačný systém SFZ, vzdelávanie brankárov. Z projektu Hattrick bolo SFZ poskytnutých do júna 2012 spolu 925 000 eur na činnosti a projekty uvedené v správe. Zatiaľ SFZ nedočerpal finančné prostriedky z kapitoly Medicínske centra, sociálny program Hattrick čerpa na turné Grassroots. V zmysle zmluvy o prevode a využívaní práv v reklamnom partnerstve a o spolupráci uzavreté medzi SFZ a SFZ Marketing, výška odmeny bude dohodnutá v samostatnej dohode o cene, a to vždy k 31.12. príslušného kalendárneho roka v závislosti od rozsahu a objemu uskutočneného plnenia. Rozpočet SFZ počíta s príjmom od SFZ Marketing vo výške 1 300 000 eur. V súčasnosti je podpísaná zmluva so spoločnosťou Dôvera. Vo finálnej fáze je zmluva so spoločnosťou Fortuna. Podarilo sa predĺžiť zmluvu so spoločnosťou Kia. Novým marketingovým partnerom sa stala Slovenská sporiteľňa, Typos, Slovnaft a Puma. V kapitole kluby SFZ plánuje príjmy od klubov, ktoré budú použité na vyplacenie delegovaných osôb. Rovnaká čiastka je plánovaná i v nákladoch. V kapitole vlastné príjmy SFZ plánoval príjmy z vlastnej činnosti, príjmy zo školení, zo vstupeniek za domáce zápasy. SFZ plánovali príjmy z 2% dane, ktoré však neboli naplnené vo výške podľa rozpočtu. Príjmy zo školení sú plánované tak, aby aspoň čiastočne vykryli náklady na uskutočnené školenia. Správa sa ďalej venuje porovnaniu plánovaných a skutočných nákladov 30.6.2012. Kapitola rozpočtu sekretariát sa venuje všetkým nákladom týkajúcich sa bežného chodu sekretariátu. Náklady na projekt Poštová banka sú uvedené i na strane príjmov, nakoľko ide o projekty regionálnych zväzov, kde garantom projektu je SFZ. Projekt ISSF sa začal realizovať v roku 2012 a jeho prvá časť sa spustila do prevádzky v júli 2012. Preto do obdobia 2012 nie je táto položka naplnená. SFZ plánuje vykryť náklady na tento veľký projekt aj s príspevkou FIFA GO, ako už bolo spomenuté. V kapitole NTC Senec plánuje SFZ výdavky na bežnú prevádzku tréningového centra. Položka opravy a udržiavanie je prekročená najmä z dôvodu nutnej revízie osvetlenia v NTC Senec. Realizujeme tu výmenu umelého trávnika, financovanú z projektu UEFA Hattrick 3. Projekt má byť zrealizovaný do konca októbra 2012. Plánovaný je projekt výstavby NTC Poprad, na ktorý bude poskytnutý príspevok od UEFA vo výške 2 018 000 eur.
Za účelom výstavby NTC Poprad sa SFZ stane vlastníkom nehnuteľnosti, ktorú nadobúda kúpnou zmluvou a zmluvou o zriadení vecného bremena od mesta Poprad. Termínom dokončenia tohto projektu je stanovený december 2013. Na výstavbu Národného tréningového centra v Dunajskej Lužnej prispieje UEFA sumou 250 000 eur. Realizácia je plánovaná do júla 2013. V kapitole reprezentácie SFZ plánuje náklady spojené s organizáciou zápasov reprezentácií Slovenska. Nakoľko zápasy reprezentácie A sa budú konať až v druhom pol roku 2012 a reprezentácia U21 sa prebojovala do baráže, predpokladajú sa v tejto kapitole vyššie náklady do konca roka 2012. V kapitole Mládež SFZ plánuje náklady na činnosť útvarov talentovanej mládeže, školské súťaže a centralizovanú prípravu mládeže. SFZ má povinnosť zo zmluvy o súčinnosti a spolupráci a prerozdelení finančných prostriedkov medzi SFZ a regionálnymi futbalovými zväzmi poskytnúť regionálnym futbalovým zväzom ročne 650 000 eur. Nakoľko v roku 2010 nebolo vyplatené regiónom toto plnenie, SFZ naďalej spláca svoje záväzky za predchádzajúce obdobia. V roku 2012 SFZ vyplatil regiónom sumu vo výške 181 000 eur, čo predstavuje náklady na mzdy do júna 2012 a 40 000 príspevok na činnosť z roku 2011. Na podporu regiónov sa podarilo získať SFZ klienta Poštová banka. Celkové náklady na bežné výdavky sú plánové vo výške 7 934 000. Do júna 2012 boli náklady 3 334 000. V kapitole kapitálové výdavky a projekty SFZ plánuje dokončenie projektu Head Office, projektu Hattrick, do vybavenie sídla a nájomné kancelárskych priestorov. Ďalšími projektami sú rozvoj ženského futbalu, výstavba zdravotníckych centier, výdavky na konvenciu rozhodcov, podpora mládežníckeho a neprofesionálneho futbalu a iné projekty financované zo zdrojov UEFA. Celkové výdavky SFZ sú plánované vo výške 8 486 000. Náklady do júna 2012 boli 3 629 000 eur. Samostatnou kapitolou správy je prehľad záväzkov a pohľadávok 30.6.2012 vo vašej správe. Stav záväzkov a pohľadávku konca júna je tiež v správe podrobne uvedený. Okrem uvedených záväzkov má SFZ povinnosť uhradiť zvyšnú časť pokuty za predčasné ukončenie spolupráce s UFA Sport vo výške 3 950 000 a dlhodobý pôžičku vo výške 3 milióny eur od UEFA. Ďalej sa správa venuje stavu hotovosti a stavu na bankových účtoch. SFZ Marketing ako samostatná spoločnosť vykazuje 30.6. hospodársky výsledok vo výške 386 000 eur. Celkové výdavky na rok 2012 sú plánované vo výške 1 970 000. 30.6. evidujeme výdavky vo výške 386 000 a celkové príjmy sú na rok 2012 plánované vo výške 1 934 000. Dosiahnuté výnosy k 30.6. sú v sume 755 693 eur. V rozpočte SFZ Marketing počíta s nákladmi na marketingové práva vo výške 1 300 000, ktoré sú uvedené a plánované na strane príjmov SFZ, ako som už spomínala. Prehľad príjmov a výdavkov SFZ Marketing 30.6. ako je stav pohľadávok a záväzkov je podrobne uvedený v samostatnej kapitole, ako je stav na bankových účtoch a stav peňažnej hotovosti. Stav na sklade je 441 000 eur, ide o stav športového materiálu, Puma a reklamných predmetov. Ako už bolo spomenuté v správe, je nutné do budúcnosti dodržiavať rozpočet a snažiť sa o znižovanie nákladov, ako aj hľadať ďalšie príjmy na vykrytie straty, ako aj splácanie pôžičky a pokuty voči UFA Sports. Prioritou SFZ Marketing je v budúcnosti získať čo možno najväčšie príjmy z oblasti, ktoré SFZ obchodovalo v minulosti, ale snažiť sa aj hľadať nové obchodné príležitosti. Ďakujem. Ďakujem. Vážení delegáti konferencie, dovolte mi teraz navrhnúť krátku úpravu programu našej konferencie. Teraz by sme sa dali obed a stretli by sme sa tu o 15.00, ak súhlasíte. Nie, o 14.30. Mám informáciu z hotela, že to bude trvať zhruba nejakých 60 až 90 minút. Takže keď sa poponáhľame s obedom, tak môžeme sa dohodnúť 14.30. Dobre, súhlas? Takže pozývam v mene pána prezidenta všetkých na obed. Stretneme sa 14.30.